Ak máte záujem o metódu šúpania, ktorá uľahčí varenie, vítame vás k nákupu. Táto škrabka má zosilnenú rukoveď a predlisované čepele. Je určená pre tých, ktorí chcú zlepšiť a udržať si život. Ľahko si poradí so všetkým od zeleniny s mäkkou šupkou, až po ovocie s tvrdou šupkou a dokonca aj s mäsovými výrobkami. Multifunkčná, jednodielna konštrukcia, jednoduché použitie na všetko. Rýchlo sa umýva vodou a nezanecháva žiadne zvyšky oleja. Zosilnená predlisovaná drevená rukoveď, ergonomicky tvarovaná. Vyrobená z masívneho dreva, vystúžená olejom a potiahnutá hrubým, olejúzdorným povlakom. Neunaví vaše ruky ani po dlhom šúpaní a obsahuje prírodné vlákna. Nemusíte sa obávať, že vám zostanú zvyšky mäsa, čím chráni vaše ruky. Ľahko sa šúpe bez toho, aby ste si poranili ruky. Dokonca aj kuchynskí začiatočníci to zvládnu za pár sekúnd. Objednajte si teraz a využite časovo obmedzenú ponuku. Zlepšite si svoj zážitok z šúpania.